Priatelia, zdravíme vás pri našom ďalšom videorecepte. No a dneska si spolu pripravíme jednu dobrú klasiku, ktorú si určite všetci pamätáme ešte z mliečných bufetov, a to pochuťkový šalát podľa ČSN, tak ako sa pripravoval v roku 1978. No a postupne sa pustíme do práce. Príprava pochuťkového šalátu nie je nejako náročná. Náročná je skôr na prípravu surovín tak, aby bola dodržaná norma. Takže budete potrebovať 400 g kvalitnej šunkovej salámy, ktorú si narežeme na takéto pásiky, ako vidíte. No a postupne budeme dávať jednotlivé suroviny do misky. Takže presne to spravíme aj so šunkovou salámou. Podobne naložíme aj so sterilizovanými uhorkami, ktorých budeme potrebovať 180 g. Taktiež si ich nakrájame na takéto rezančeky a pridáme k šunkovej saláme do misy. No a nasledujú ďalšie dôležité suroviny, a to 55 g sterilizovaného hrášku a 25,5 g cibule, ktorú sme si nakrájali na drobno. Všetko to pridáme opäť k šalátiku. No a následne šalátik trošku premiešame, aby sa chute z týchto surovín pomaly začali prepájať. A v podstate sa pomaly blížime do finále, kedy si zoberieme majonézu v množstve, ktoré vidíte napísané v popiskoch, a pridáme do nej worcesterovú omáčku, ďalej plnotučnú horčicu, pridáme tiež ocot. No a nesmieme zabudnúť na práškový cukor, ktorý nám vyváži všetky kyslé chute. No a takto vytvorenú majonézu jemne osolíme a okoreníme. Aj keď v norme je napísané 5 g soli, odporúčame vám soliť veľmi opatrne, pretože šunková saláma, ako aj napríklad sterilizovaný hrášok, sú už posolené, takže so soľou naozaj opatrne. Čo sa týka korenia, pokojne môžete dodržať gramáž, ktorú udáva norma. No a takto pekne celú majonézu zamiešame, prepojíme všetky suroviny. Je to robiť jednoduchšie takto, ako tieto jednotlivé suroviny pridávať do šalátu, pretože majonézu si vlastne ochutíme a vznikne nám z nej takáto kompaktná ochutená hmota, a tu potom pridáme už k šalátiku, všetko dobre premiešame. No ako to už so šalátmi býva, samozrejme odporúčame vám šalát odložiť minimálne na 2 hodiny do chladničky, tak aby sa pekne odležal a všetky chute sa rozložili. No a potom už klasika, nejaké dobré pečivko, nejaká dobrá káva alebo čaj, a budete si vychutnávať pochuťkový šalát tak, ako ho poznali naši rodičia, starí rodičia, ale verím, že aj mnohí z nás. A my sa tešíme na ďalšie stretnutie s vami pri našom ďalšom videorecepte.